Prísahaj, že to, čo Hlas pred voľbami sľuboval, aj ty, Matúško, dodržíš? Potrestám skurvených Čurilovcov, ochránim naše hranice a sľubujem, že zákon na Slovensku bude platiť pre každého, rovnako podľa hesla pomáhať a chrániť. No konečne správny chlap. Drž sa, Matúš. Milujem ťa. Buďte odvážni. Postavte sa za to, čomu veríte. Keď budete o mnoho rokov sedieť v húpacom kresle a rozprávať sa so svojimi vnúčatami, uistite sa, že máte čo povedať. Národ a občania budú na mňa hrdí. Už teraz sú.